Skúste si na chvíľočku predstaviť, môžete si zavrieť oči a skúsiť si predstaviť tú societu ľudí, ktorú máte možnosť stretnúť na vlakovej stanici. Nemyslím tých, ktorí tam prídu, aby nastúpili na vlak a nikam išli preč, ale tých, ktorí tam väčšinou sedia celý deň, alebo celý týždeň, alebo celý mesiac, niektorí možno aj celý zvyšok života. A skúste to tak predstaviť. Pachnúci ľudia, bezdomovci, častokrát alkoholici. Aké vo vnútri sa vám vynárajú pocity? Mne vždy napadne taká otázka, že ako ten človek sa dostal do tej situácie. Prečo je v takejto situácii? Veď je mladý, potom zrazu vidím aj bielých, pri Rómoch nám to príde možno také prirodzenejšie, lebo horšie sociálne prostredie, horšie pracovné návyky, ale tu biely aj čierny a jeden cez druhého a tamta s tým a toho už poznám, už tu 3 roky sedí. Napríklad v Barďove za Bylov je také vychytené miesto, kde to môžeme teda takisto zažiť. No a takíto ľudia sa veľmi často pohybujú aj na miestach, kde sa konajú nejaké verejné akcie, hlavne keď tie verejné akcie sú zadarmo. Napríklad Barďovský jarmok, alebo keď sa deje alebo koná nejaký festival, nejaký koncert, tak tam takisto sa nazbiera veľa takýchto ľudí. A ja sa teda venujem výrobe gitár, vediem dielňu, v ktorej vyvíjame a staviame gitary a chodívame často na rôzne prezentácie na festivaly, alebo aj na nejaké veľtrhy zahraničné. No a jedna z takýchto akcií, na ktorej sme bol v tomto roku aj v júni tohto roka festival Lumen v Trnave. Bol to taký festival, kde je to samozrejme open air festival a každá takáto prezentácia našich nástrojov na Open Air festivale je plná naozaj adrenalínu, pretože máte pod jedným stanom povedzme 10-15 gitár, ktoré každá má hodnotu okolo od 2 do 3,5 tisíc eur a keď príde vietor, keď začne veľmi pršať, no jednoducho fakt je to naozaj plné adrenalínu. A taký presne bol aj ten festival Lumen, pretože nám začalo pršať, pršalo 3-krát, vlastne bolo to piatok, sobota, čiže pršalo, museli to zložiť, zase rozložiť, no zase začalo pršať, zase zložiť, rozložiť, potom samozrejme v noci poskladať, ráno zase tú inštaláciu postaviť. No a v sobotu po obede už popri tom, ako aj pršalo, už som tak akože fest vyhľadol a tak som sa rozhodol, že idem využiť ponuku jedného tiež takého stánkára, ktorý tam bol, mal tam taký street food stánok, volalo sa to Food, naozaj najlepší street food, aký som kedy jedol, to boli také parmezánové placky plnené rôznym mäsom alebo aj veganskými vecami a tak. Fakt super street food, no a on bol aj pri nás v našom stánku sa pozrieť na gitary, vyšlo potom z neho, že je aj sound designer, čo som potom neskôr zistil, že čo to znamená, keď niekto sound designer. No a využil som tú možnosť, išiel som sa tam najesť, stánok mi postrážil jeden taký šikovný dobrovoľník, no a išiel som tam, zobral som si to jedlo, fajne som sa najedol, prišiel som do toho stánku a naraz som zistil, že ja nemám peňaženku. A presne som si pamätal, že tú peňaženku som si zobral so sebou, však som platil to jedlo a položil som si ju na taký pultík, na také miesto, úplne si to pamätám presne, lebo som si ešte hovoril, keď som ju tam kladol, že ju dávam na toto debilné miesto, musím povedať, že ale pamätal som si to presne, kde som ju položil, práve preto, že to miesto bolo fakt zlé. A uvedomil som si to asi po 20 minútach, keď už som bol dobre najedený, všetko v poriadku, tak prvé čo, rýchlo sa tam idem pozrieť, prišiel som tam, vedel som, že tá peňaženka tam určite bude, prišiel som tam, tá peňaženka tam samozrejme nebola. A keď som sa opýtal toho typka, ktorý tam predal jedlo, že či náhodou určite niekto tú peňaženku akože zobral a mu ju dal, no tak nezobral a nedal, žiadnu peňaženku tam nevidel. No a tak keď som sa akože rozhliadol okolo seba a videl som presne tú societu ľudí, o ktorých som ako na začiatku rozprával, tak som si povedal, že dnes bude jeden z týchto ľudí dvíhať čašu veľmi vysoko, pretože si polepšil približne o 300 eur, ktoré som tam mal a v tej peňaženke som mal komplet všetko, čo aj vy, ešte plus kartičky poistenca všetkých našich detí a ešte som tam mal aj takú librovú bankovku od jedného známeho z Anglicka, ktorý už vlastne nežije a bola to taká spomienka na ňo, no všetko som v tej peňaženke mal a teraz karty platobné. Teraz to idem to zablokovať hneď teraz, alebo ešte počkam. Všetky problémy sa mi hneď vynorili, ktoré súvisia s tým, keď stratíte peňaženku a máte v nej úplne celý život.
Trnave na neznámom mieste, na festivale, kde jednoducho potrebujete ešte ísť domov, autom, hej, čiže no prúser, fakt prúser. Ale tak som si povedal, že dobre, to panikou asi nič nevyrieším, idem sa teraz venovať tým zákazníkom, kvôli čomu som tu. A karty ešte 5 minút počkajú, lebo sa možno stane zázrak a ona spadne z neba a potom zase problémy, že vybávať nové karty, no počkám s tými kartami ešte chvíľu. No a tak som sa išiel tým zákazníkom venovať, bol som taký plný akože nervov, že čo s tým, že jak teraz a čo. No ale nejako sa mi to darilo a asi po 20 minútach zrazu prišiel do stánku taký presne človek z tej society, ako som hovoril na začiatku. Tak prišiel taký nižší, šiltovečka, plecňák, trošku slinka, trošku pokazené zuby, trošku opitunky, vyslovene taký akože toto nahladko oholený, veľmi nahladko oholený, tak nepodarene, porezane, tak ako väčšinou alkoholici sa holia, keď sú zakrytí, že sú alkoholikmi. A začal veľmi náhlas v tom stánku, tam vošiel, no ja keď vidím takýchto ľudí, že prídu do stánku, tak hneď zbystrím pozornosť a dávam pozor, či si náhodou akože nebudú chcieť na jednej z tých gitar zahrať. A tak som zbystrel trošku a tak som periférne ho viacej vnímal, lebo tam nejaká väčšia skupina ľudí a odrazu on začal tak ako náhlas veľmi vykrikol, že ja som čestný a tak akože podnapitý. A ja už som tak zbystrel, hneď som videl, že čo, tak iba on, že dobre Ujo, hej, áno, fajne, ste čestní, ale keď vás môžem poprosiť trošku ďalej od gitara, aby náhodou sa niečo nestalo, no keby ten človek sa oprie o tie stoly, tie gitary by spadli, ja neviem, ani nechcem ďalej rozbrať, čo by to bolo proste za prúser, keby sa toto stalo. A tak akože všetky oči na ňo, pretože strašne náhlas príde bezdomovec, taký podnapitý, ktorý začne tam akože niečo vykrikovať. Tak to bola aj taká trápna situácia aj pre mňa, dobre. No tak som sa snažil postupne akože z toho stánku trošku tak akože pomaličky von, že aby aj slušne, zase však nebudem, neviem, k nemu drzý alebo niečo, ale zase však tak slušne. No a z neho zrazu vypadla veta, ja som čestný, ja som síce bezdomovec, ale ja som čistý, ja sa umývam, som čestný, ja som úplne čestný, ja som našiel peňaženku, som ho vrátil na políciu. Pozerám. Prosím, no ja som čestný. Ja som našiel peňaženku, som ho vrátil na políciu. A si hovorím, teraz sa mi sníva sen, alebo je to skutočnosť. Hovorím, Ujo, kde ste našli tú peňaženku? Ja som pred chvíľou, to bola moja peňaženka, ja som pred pol hodinou stratil a nechal som ju položenú tam v tom stánku s jedlom. No, že dobre, poďme na políciu, tam môžeme si zobrať ju. Blud, si hovorím, dobre, dám tomu šancu, idem proste tam na tú políciu. Veľmi akože nepravdepodobná vec, ten človek, viete, na občianke je fotka čierno-biela spred 10 rokov, úplne iný strih brady, vlasov, absolútne ma nemohol spoznať. Hovorím si, no dobre, poďme tam, išli sme na tú políciu. Prišli sme tam, on zazvonil na ten zvonček. Za ten čas, čo sme išli v tej polícii, iba furt opakoval, že ja som síce bezdomovec, ale som čistý, ja sa umývam, ja som čistý a toto. No a tak sme prišli na tú políciu, on zazvonil na ten zvonček, tam vyšlo 5 dopravákov v tých vestách neprestrelných a pozerám tak na nich, oni na mňa pozerajú, že čo? Tak mi bolo ako jasné, že jak som to mohol proste uveriť tomu bludu, že ten človek proste... A hovorím, že tak ten človek, tento pán vraj našiel moju peňaženku a že vraj ju tam ju vám sem priniesol. Dobre, pane, občansky poprosíme. Dobrý vtip, hovorím, pane. Dobrý vtip. Hovorím si tak, že jasné, že je to blud. Neviem, na čo som vôbec išiel. Tam 20 gitar mi stráži nejaký mladý chalán, dobrovoľník, všetko, dobre, idem preč už. A zrazu oni sa akože zasmiali a vyťahli moju peňaženku. A ja som sa pozeral, že to sa mi teraz asi fakt sníva. A on vlastne tú peňaženku zobral, hovorí mi, no pozrite si to, že či tam máte všetko v tej peňaženke, že či
My sme si natočili video, keď to ten človek priniesol, aby si mohli odkontrolovať, že či tam naozaj všetko je a teda či si niečo nenechal. Tak si pozrite, ja som si to tak zbežne pozrel, mal som tam kartičky poistenca, mal som tam livrovú bankovku, mal som tam platobné karty, aj ten dosť peňazí približne sedel, no však asi neviem úplne na cent presne koľko tam bolo a teda oni mi to dali, oni boli takí pozbudení, pozerali, že hovorím, že áno, že je tu všetko, ďakujem. Boli také, že zaujímavé, dobre. Tak sme išli s tým pánom naspäť k tomu nášmu stánku. A hovorí mi, že ja som síce bezdomovec, ale ja som čistý, ja sa umývam, ja som čestný a ja by som si nikdy to nenechal, tie peniaze, to sú vaše peniaze, to je vaša peňaženka. Tak som mu dal nejaké všimné za to, on to aj nechcel prijať, že to je naozaj, to bola moja povinnosť, hovorí, to bola moja povinnosť to vrátiť, však to nie sú moje peniaze. Tak mu vravím, že Ujo, že toto, že vy ste mi našli tú peňaženku, tak to je nič, a že ste ju vrátili na tú políciu, alebo že ste ju tam odniesli, tak to je nič oproti tomu, čo ja vám teraz dávam proste zo pár eur. Že naozaj si ich vezmite a fakt ste mi veľmi, veľmi pomohli, buďte si toho vedomí. A on mi na to povedal, že to vy ste mi naozaj urobili deň, ja mám proste nejaké peniaze, vy ste mi fakt urobili deň. A tak mu ešte som raz pripomenul, že to je nič oproti tomu, čo ste vy urobili dnes pre mňa. No a tak som nejako v tom momente pochopil, že sa ukončila asi jedna veľká životná lekcia pre mňa. Ďakujem.